Nedokázal prihrať presne dopredu, môže ísť Tatar spoločne s Bartovičom aj Mikušom. Dokonca aj starosta sa zapája do útočnej akcie. Bartovičová šanca. Gól! Gól! Vyrovnané 3-3. Chlapci, paráda. Rýchly break. Našim vyšiel. A semifinálová nádej Slovenska ešte žije. Ward tretíkrát prekonaný v dnešnom zápase. A Milan Bartovič zrejme nadviazal na ten svoj gól proti Kanade, ktorý dosiahol v prvom zápase. Čo narobí? Jedna nepodarená spätná prihrávka, Kanadania prepadli v pásme. Tu potiahol Tatar, Bartovičová strela, ktorú si sám dorazil do bránky. Zlá kanadská rozohrávka v útočnom pásme, veľmi dobrá breaková situácia pre našich chlapcov. Ja som pozeral na tú situáciu a chcel som povedať, že Milan Bartovič išiel zle na ten tandem, malý stredom, ale nakoniec to dopadlo dobre. Backhandová prihrávka na Milana, prvá strela, Cam Ward kryl, ale dorážku, následnú dorážku už